kapitána mužstva, ako prežívali tých posledných 5 minút víťazného zápasu? Tak samozrejme, že to bolo emotívne, či už na tribunách alebo na ihrisku, ale som rád, že sme to zvládli a v tomto dôležitom zápase ostali 3 body na domácom štadióne a týmto by som chcel mene svojom aj hráčov poďakovať divákom za výborne utvorenú atmosféru a dúfam, že im to vydrží minimálne ešte do tej Dubnice aj napriek tomu, že táto jesenná časť nevyšla podľa našich a samozrejme podľa ich predstav, tak môžeme slúbiť, že budeme bojovať o tú osmičku, ale aj keby sa to nepodarilo, lebo už nemáme vo vlastných rukách, tak aj potom samozrejme v jarnej časti ako vždy na Spartak a dúfam, že sa takáto atmosféra na štadióne bude opakovať častejšie. Trnavskí fanúšikovia sú teda vo svojich vyjadreniach verní Spartaku. Samozrejme neodpustia nikomu, ani sebe, ak sa nebojuje, ak sa nepozbudzuje, ak sa nehrá. My sa chystáme, že vás budeme sprevádzať aj na vonkajších zápasoch, aj v tej previacej súťaži. Takže veríme, že sa nám to spoločne podarí. Ďakujem a veríme aj my.